Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Túžba kradnúť je rovnako stará ako ľudstvo samo. To vieme. Ale server CrimeWire zostavil zoznam najkurióznejších krádeží minulého roka. Na pláži v Jamajke kto si ukradol 3 tony piesku a v Čechách zase zlodeji kovov rozobrali a ukradli most nad železnicou. V Pekingu ukradli za minulý rok 240 000 cestných poklopov a v americkom Detroite zmizlo za posledný rok 37 automatov na kondómy. To je zo pár teda takých príkladov. Bolo by toho viac celkom určite. Však môžeme aj my pospomínať pani Olga Feldeková a pani Milan Vasica, Milan Kňažko a Jano Snopko. Tak kradnúť sa dá, samozrejme. Tak sa chytila. To vieme všetci, ja som sa chytila a je to pravda, že čím väčšie, menšie množstvo človek ukradne, tým má väčšie problémy. A hovorí sa aj, a to hovoria ekonomovia, že keď dlhuješ v banke 1000 eur, tak máš poťahovačky. Ale keď dlhuješ 100 000, tak má poťahovačky banka. Mm-hmm. To je pravda. To aj pravda. Teraz aj zmenili to heslo, že príležitosť, vieš, teraz je, že príležitosť robí ministra. No, aj to je pravda. Aj jedno, aj druhvo. Ono, viete, tu pokradli všelijaké takéto drobnosti, ako ja neviem, most. Poklopy a 30 automatov na kondómy, dobre, to vrátime. Ale pokiaľ ide o to, čoho my sme schopní, u nás ukradli štát. No. To je dôležitá vec. Vieš, keď niečo ukradneš, tak ťa zašijú, a už myslím, že Olinka spomínala, keď niečo veľké ukradneš ako štát, no nič sa ti nestane. No. A nedávno som pozeral takú tlačovú konferenciu, kde bol ten s tými jamkami na lícach. A únoscovia štátu vlastne, únos je trestný čin. Ale keď štát uniesieš nič, a on povedal medzi inými vtipmi, my sme mladá strana. Ja som práve obedoval, ledva som od smiechu udržal v ústach tú potravu. Pozerám, mladá strana, a vedľa stáli tie staré ksichty, ktorí sa prezliekli na štandardných politikov a teraz sa tvária, že oni sú vlastne mladá strana. Ľudovo sa tomu hovorí, že nové vetry zo starých otvorov. Uh-huh. No proste, čo toto je? A nič sa nestane. Viete, to je... Horšie je, že keď ukradneš štát a potom ho nemôžeš nájsť. Ťažko sa vracia, pomalinky sa štát vracia. Štát sa ťažko vracia. No. Skončil by som túto tému vetou Tomáša Janovica, ktorú mi napísal na Nový rok. Hlavne zdravie, ostatné ukradneme. Ale ty si chcel... Máš tejto téme. Áno, lebo naozaj sa stali dve také krádeže v našom okrese, ale to boli naozaj akože super veci. Zlodeji vykradli chatu, naložili veci do dodávky a nikto ich tam nevidel, tak po dobrom lúpe išli zapiť do krčmy a kým sedeli v tej krčme, tak im ukradli tú dodávku, čo urobili, zavolali policajcov. Lepšie nemyslíš. A potom druhá vec, čo sa stala, to fakt bola pravda. Do 30 minút mali zlodeja, lebo vykradli byt a jednému z nich vypadol občiansky preukaz. Do 30 minút ho mali. Nepekné. To je výborné. Kto vie, ako ho našli? Slušný zlodej, vie, s občianským išiel kradnúť. Som taký tiež vtip počula, že zlodej v nejakom byte, ktorý práve vykráda, zdvihne telefon a hovorí svojej žene: Marina, koľkokrát ti mám hovoriť, že mi do roboty nemáš volať?